Ahojte priatelia, moje meno je Matúš Medesenz a vás vítam v novom parfémovom videu. A v tomto videu vám chcem povedať, čo to vlastne je performance. Lebo minule som čítal nejaký komentár na YouTube, že prečo hovorím performance a nie výdrž. Takže budem sa to snažiť povedať po lopate, čo najjednoduchšie, aby tomu porozumel naozaj každý. Čiže performance vychádza z anglického slova v preklade ako sila parfému, hej, ako je parfum celkovo silný. A performance sa skladá z troch vecí. Longevity, projection a sillage. Začneme prvou vecou a to je longevity, čiže výdrž parfému. Longevity, výdrž parfému. To asi všetci viete, čo znamená samostatne výdrž parfému. Dáte si na seba parfum a ako dlho cítite na sebe, ako dlho vydrží na vás voňať, či už na koži alebo na oblečení, či hodinu, dve, tri, štyri, niektoré aj 10 hodín, niektoré tie fakt silné parfumy, všeobecne, ktoré majú dobrú performance, tak vydržia voňať aj 20 hodín. Ale taký stred, dajme tomu, že 6 hodín, ak má parfum výdrž, tak považujeme za dobrú performance všeobecne. Po druhé, projection, čiže po slovensky projekcia. A po lopate projekcia je, ak na seba aplikujete parfum, ako ďaleko je parfum cítiť, na akú diaľku, teda akú má projekciu, priatelia. Ak na seba dáte, dám príklad, Dior Sauvage, toaletnú vodu, tak má výbornú projekciu. Dajme tomu, že minimálne na takúto vzdialenosť, čiže to máme meter, meter a pol, je Dior Sauvage cítiť. Ale máme parfumy, ktoré majú slabú projekciu a väčšinou sú to také, volá sa to skin scent parfémy, čiže parfumy, ktoré voňajú blízko ku koži, iba ak ovoniate naozaj blízko ku koži, a čiže performance ako taká celková bude slabšia. To je tá projekcia. Sillage je, veľmi ťažko sa to vysvetľuje odborne, ale v jednoduchosti sillage je vlastne kvázi stopa, ktorá ide za vami, ak máte na sebe parfum. Predstavte si, že dáte si na seba parfum, 4 streky, 4 krát aplikujete parfum a vôjdete niekam do miestnosti a za vami, čo zostáva, vlastne tá parfumová stopa, tak to je tá sillage. A znova, niektoré parfumy majú skvelú sillage a niektoré horšiu. Dior Sauvage, zostaneme pri ňom, má skvelú aj sillage, čiže ak si na seba dáte Dior Sauvage a vôjdete niekam do miestnosti, tak veľa ľudí budú registrovať váš parfum. Okolo vás sa vytvorí naozaj veľmi veľká bublina a takisto aj keď niekam vôjdete alebo prejdete okolo niekoho, tak máte výbornú sillage, teda parfum má výbornú sillage. To je po lopate, priatelia, úplne jednoducho povedané. Veľa ľuďom záleží na tom, aby mal parfum dobrú performance. S tým aj ja naozaj súhlasím. Veľakrát som si hovoril, že kašlem na performance, nebudem si všímať žiadnu performance, ide mi iba o to, ako parfum vonia, ale postupom času zisťujem a dávam aj takú radu, že parfum, ktorý naozaj môže skvelo voňať a má zlú performance, tak sa neoplatí. Hej. Zbytočne vyhadzovať peniaze za niečo, čo nie je absolútne cítiť do okolia, ľudia si to nevšimnú, nikdy vás nepochvália, aký máte skvelý parfém, nedostanete žiadne komplimenty a ani vy sa nebudete cítiť tak, ako by ste očakávali od daného parfumu, že vám dá nejaký buď pocit, alebo jednoducho dobrú náladu, ten vibe, že dostanete z toho parfumu. Keď má slabú performance parfum, nič z toho nedostanete. Teda neodporúčam kupovať parfumy, ktoré majú zlú performance. Ja osobne ako parfumový recenzent strašne veľa vecí skúšam. Mám doma aj parfumy, ktoré sú kvázi teda skin scent a niekedy mi aj padnú vhod. Ale to je môj prípad, ak som presýtený silnejších vôni alebo ak veľmi často skúšam, tak raz za čas si dám naozaj niečo úplne slabunké. A takisto
Citrusové vône, letné vône majú slabšiu performance ako nejaké zimné, dajme tomu ambrové, tabakové, zadimené, nejaké sladké všeobecné vône, môžeme to takto zobrať. Tam tá performance je oveľa lepšia, lebo tie parfumy, už len keď sa pozriete na tú farbu samotného parfumu vo flakone, väčšinou býva nejaká dohnedá, alebo tmavšie zafarbená, kde citrónové, alebo teda citrusové, svieže, vône, letné sú väčšinou číre, teda transparentné, a už aj podľa toho vidíte, že tá performance nemôže byť taká dobrá. A čo je veľmi dôležité, je parfume dry down, priatelia. Ak máte, dajme tomu, parfum, ktorý má prvú hodinu alebo dve hodiny skvelú performance, ale prejde to po tých dvoch hodinách do totálneho shitu, čiže samotný dry down, záver parfumu, čo zostane základ, je zlý, tak to pre mňa tiež je veľmi zlé, hej, že nehodnotíme iba top notes, teda začiatok parfumu, aj s dobrou performance, pozeráme sa hlavne aj na to, čo zostane po tých 2-3 hodinách. Čiže ako vonia samotný parfum, ako má pekný dry down, to je veľmi dôležité. A aj tá performance k tomu, keď je, tak ten parfum je potom na jednotku, priatelia. Samozrejme, nemôžeme mať parfum, ktorý vydrží voniať od začiatku až do konca presne rovnako, že má tú istú performance. Zo začiatku parfum, každý parfum samozrejme je najsilnejší, postupne to opadáva, až zostane vlastne samotný základ, teda dry down, ktorý väčšinou býva už slabší. A dávajte si, priatelia, pozor aj na čuchovú únavu, takto sa nazýva tento pojem. Ak dáte na seba parfum, konkrétne nejaký modernejší, napríklad Dior Sauvage, kde je použitá moderná syntetika, vám sa môže zdať po hodinke alebo po dvoch, že na sebe naozaj necítite nič, ale je to iba taký klam na váš mozog alebo váš nos. Konkrétne dostanete čuchovú únavu, prestanete to cítiť, máte pocit, že vyhadzujete peniaze do luftu alebo že ten parfém má zlú performance, ale vôbec to tak nie je v tomto prípade. Ľudia vo vašom okolí tú vôňu budú extrémne cítiť a hlavne si dávajte pozor na to, že ak máte čuchovú únavu, neaplikujte zbytočne na seba veľké množstvo parfému znova a znova. Zbytočne míňate svojim parfumom a zbytočne míňate aj takisto vaše peniaze. Takže pozor na to, priatelia. Veľmi často sa to môže stať a stáva sa to aj dosť často, ak si na seba dáte parfum, napríklad sem na ruku, a vy len celé privoniavate prvú pol hodinu, že kde je ten parfém, už ho necítim, ale on tam je, ale len vy ho necítite, lebo ste dostali čuchovú únavu, priatelia. Takže tak, to by bolo všetko v tomto videu a dúfam, že ste pochopili tieto jednoduché výrazy. Nie som inak až tak dobrý v takýchto veciach, keď mám niečo odborne vysvetľovať, vždycky sa zamotávam, ale dúfam, že chápete. Buďte navoňaní, čaute.